Vítajte opäť po týždni pri ďalšej epizóde Security Sunday, vášho týždenného prehľadu noviniek a zaujímavostí zo sveta cybersecurity, ktorý vám prináša spoločnosť SysTechShield. Spoločnosť Meta odstránila tisíce účtov spojených s nigérijským podvodom. Spoločnosť Meta v stredu oznámila, že podnikla kroky na odstránenie približne 63 000 účtov na Instagrame, ktoré sa podľa zistení zameriavali na sextortion podvody. Odstránených bolo aj 1300 účtov, 200 stránok a 5700 skupín na Facebooku, ktoré boli založené v Nigérii a slúžili na organizovanie, nábor a školenie nových podvodníkov. Agentúra Bloomberg poukazuje na samovraždy spôsobené sextortion a odhaluje, ako sa podvodníci na Instagrame a Snapchate vydávajú za dospievajúce dievčatá, aby nalákali svoje ciele na posielanie explicitných fotografií, ktoré potom používajú na vydieranie obetí. Finančné sextortion je hrozný zločin, ktorý môže mať zničujúce následky, uviedla Meta. Akcia Meta prichádza v čase, keď Interpol uviedol, že uskutočnil globálnu operáciu známu ako Šakal 3, ktorá bola zameraná na západoafrické skupiny organizovaného zločinu ako je Black X, čo viedlo k desiatkám zatknutí a zabaveniu nezákonného majetku v hodnote $3 miliónov amerických dolárov, vrátane kryptomien a luxusných predmetov. Júlové aktualizácie servera Windows narušujú pripojenie k vzdialenej ploche. Spoločnosť Microsoft potvrdila, že júlové bezpečnostné aktualizácie narúšajú pripojenie vzdialenej plochy v organizáciách, kde sú servery Windows nakonfigurované na používanie staršieho protokolu RPC cez HTTP v bráne RDP. Servery Windows môžu ovplyvniť pripojenie vzdialenej plochy v organizáciách, ak sa v bráne vzdialenej plochy používa starší protokol. V dôsledku toho môže dôjsť k narušeniu pripojenia vzdialenej plochy. Tento problém sa môže vyskytovať prerušovane, napríklad sa môže opakovať každých 30 minút. Počas tohto intervalu dôjde k strate prihlasovacích relácií a používatelia sa budú musieť k serveru pripojiť znova. Spoločnosť Microsoft to vysvetľuje, v prípade, že je pripojenie k počítaču možné, je potrebné, aby sa pripojil k internetu. Toto potvrdenie prichádza po početných hláseniach od správcov systému Windows, podľa ktorých brána RD Gateway po inštalácii a aktualizácii z tohto mesiaca každých 30 minút padala. Obsluhujeme aplikácie pre viac ako 500 používateľov a dnes sme stratili obrovské množstvo času a peňazí. Dávajte si pozor na túto aktualizáciu. Odstránenie aktualizácie úplne vyriešilo naše pády, povedal jeden zo správcov. Správcovia môžu problém sledovať ako problém s ukončením služby TS Gateway, ktorá pri strate odozvy vyvoláva kód výnimky 0xC000005, ktorý je v systémovom protokole udalostí zaznamenaný ako udalosť 1000. Švajčiarsko chce mať všetok vládny software open source. Švajčiarsko urobilo významný krok vpred svojím federálnym zákonom o používaní elektronických prostriedkov na výkon vládnych úloh. Tento prelomový právny predpis nariaďuje používanie softvéru s otvoreným zdrojovým kódom vo verejnom sektore. Tento zákon vyžaduje, aby všetky verejné orgány zverejňovali zdrojový kód softvéru, ktorý pre ne alebo nimi bol vyvinutý, pokiaľ tomu nebránia práva tretích strán alebo bezpečnostné obavy. Cieľom tohto prístupu verejné peniaze, verejný kód, je zvýšiť transparentnosť, bezpečnosť a efektívnosť vládnych operácií. Boj za tento zákon viedol profesor dr. Matthias Stürmer, vedúci Inštitútu pre transformáciu verejného sektora na Univerzite aplikovaných vied v Berne. Uvítal ho ako veľkú príležitosť pre vládu, IT priemysel a spoločnosť. Stürmer je presvedčený, že z tohto nariadenia budú mať prospech všetci, pretože znižuje vendor lock-in pre verejný sektor, umožňuje spoločnosťam rozšíriť svoje digitálne obchodné riešenie a potenciálne vedie k zníženiu nákladov na IT a zlepšeniu služieb pre daňových poplatníkov. Nová verzia ransomwareu Play Linux sa zameriava na VMware ESXi. Ransomware Play je najnovší ransomware, ktorý nasadzuje špeciálny variant Linuxu na šifrovanie virtuálnych strojov v prostredí VMware ESXi. Nový variant zaznamenali odborníci zo spoločnosti Trend Micro. Ransomware je navrhnutý tak, aby pred spustením najprv skontroloval, či beží v prostredí ESXi, aby sa mohol vyhnúť detekcii. Je to prvýkrát, čo sme videli ransomware Play zameraný na prostredie ESXi. Tento vývoj naznačuje, že skupina môže rozšíriť svoje útoky na platformu Linux, čo povedie k širšiemu okruhu obetí, spoločnosť Trend Micro uviedla. Znefunkčnenie virtuálnych počítačov v prostredí VMware povedie k závažným poruchám a výpadkom v podnikových sieťach. A tým sa končí zhrnutie správ za 30. týždeň.
Ak sa vám epizóda páčila, budeme radi za like alebo odber a ak chcete vždy o novej epizóde vedieť ako prvý, kliknite aj na zvonček. Tieto, ako aj ďalšie novinky a iné zaujímavosti nájdete vždy na našom blogu sysnetshield.com alebo na našich sociálnych sieťach. Linky sú v popise videa. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšej epizóde Security Sunday.